Jedna. Rýchlejšie, Roman, skôr si mu mohol tú loptu tam posunúť. Videl si, že obranca nešiel na teba, hneď si mu to tam mohol hodiť. Keby bol vyšiel, tak dobre. Tak je to v poriadku. Dobre, James. Čo sa čuduješ? Cez teba hádže, hraj! Čo čuduješ, Basi? Cez teba hádže, ty tam stojíš a čuduješ. Ale to je jedno, ale loptu má hráč v ruke, tak sa patrí ísť doňho, nie? No, dobre. Keď dá tretí gól, tak povie dobre. Šajno. Peťko. Peťka, Roman. Peťko, oklepe ťa tu jak halušky. Nie? Ivan! Ivan, ale na čo padáš dole stále, Ivo? Stoj! Hodíš sa na zem a oklepni ťa od.